Áno, presne tak, ale je to moringa karibská a o tom, čo je to za rastlinu a aké môže mať vplyvné účinky na naše zdravie. O tom si teraz povieme s pánom inžinierom Milanom Bartosom. Dobré ránko, vítajte. No, dobré ráno. Tiež s pani doktorkou Jarkou Bartosovou. Dobré ránko. Dobré ráno. No a máme tu aj správcu plantáži, ktorý sa k nám neskôr pridá. Tiež, a to je Manuel Florencan, toho vám predstavíme neskôr, ale už ho vlastne vidíte. Tak začneme hneď tým, čo je to za rastlinu moringa karibská. Moringa je zaujímavá tým, že výskumy v posledných rokoch jasne ukázali, že to je strom, ktorého listy obsahujú najväčšie množstvo vitamínov, minerálov a enzymov zo všetkých rastlín na svete. To je kľúčové. A to vplýva na naše zdravie tým, že keď denne berete nejakým spôsobom tie listy z moringy. U nás je to možné vo forme prachu, ktorý produkujeme v Karibiku. Čerstvé listy tam sušíme a melejme a potom v Európe ich plníme do kapsle sa to volá. Hej. A teda, keď človek tie kapsle denne berie, tak dostáva dennú dávku vitamínov a minerálov, ktoré mu možno v jeho bežnej strave chýbajú. A vás v podstate inšpirovala tá rastlina k tomu, že vy ste sa sami odhodlali nájsť si priestor v Karibiku a pustili ste sa vlastne do pestovania, chápem to správne? Náhodou. Dostali sme sa k tomu náhodou a tým, že sme to brali, chceli sme to vyskúšať sami na sebe, na našich známych, rodine a tým, že sme videli teda, že to funguje, tak sme sa pustili sami do toho pestovania. To bolo zaujímavé tým, že najprv sme skúsili, ako to vôbec účinkuje. A keď sme videli ten vplyv, až potom nás to nejak tak inšpirovalo k tomu, že začať to skutočne riešiť. A plantáže v Karibiku žiadne neboli. Tak buďme konkrétnejší teda, aké to má účinky. Účinky, čo máme teraz skúsenosti, klienti, ktorí sa k nám vracajú, ktorí teda si objednávajú, telefonujú, pýtajú sa, určite taký najväčší účinok, ktorý sme zaznamenali, je zníženie cukru, teda v krvi, hej. Ďalej to veľmi diabetes 2. Ďalej to veľmi dobre pôsobí na imunitu. Takisto máme veľmi dobré ohlasy ľudí, ktorí sú unavení, stres a podobne. Takže únava na únavu. Ďalšie pre mamičky možno podpora laktácie. Neviem, čo by sme... Ja to cítim tak, ako že aj u mladých ľudí to dokáže dodať energiu a aj tí, ktorí bývajú sem tam unavení proste zo svojej nejakej aktivity, tak naraz tá únava mizne. No u nás túto rastlinu nepoznáme, teraz už áno, vďaka vám, ale predsa len v Karibiku pre miestnych ľudí, dá sa povedať, bežná vec, tak na to sa môžeme teraz opýtať správcu plantáži. Manuel Florenzo je našim hostom. Good morning. Dobré ráno. Dobre rozumie aj trošku po slovensky. How do people from Caribbean area use moringa in their everyday life? Is this usually to take some Actually, it's very important for us because, as you can see, our men are really strong and potent and everything. We have a lot of childs. This is something really funny, but we use moringa for everything, to cook, to make chocolates, we make tea, we make coffee. We use it as a season. Áno, používajú v podstate neustále, však vidíte, že muži z tejto oblasti sú veľmi potentní, že majú veľa detí, vraj aj na to je to dobré, ale používajú ju pri varení, pri výrobe čokolády, používajú ju do kávy. So it's daily use. Yes, of course. Yes, it's very important because for us it's the miracle tree, as you say. So we use it in everything. It's necessary to use it. Že je dôležité to používať, je to pre nich naozaj strom života. Thank you very much. Máme tu teraz dve veci. Pre vás, jedného z vás, cenu, ktorú vyhráva kto, prosím ťa? Vyhráva náš divák Branislav Durána. Je to balenie prípravku Blue Moringa for Men, pôsobiaceho na mužskú plodnosť a potenciu. Moringa karibská prispieva k zníženiu cukru v krvi, posilňuje imunitu a bojuje proti stresu a únave. Gratulujeme. A pre vás, kto sa chcete opýtať niečo konkrétne, buď od ľudí, ktorí s tým dennodenne robia, alebo od odborníkov, ktorí ju priniesli na Slovensku, 02 68 27 44 44, to je telefónne číslo a jen ho bežím odovzdať už v tejto chvíli. Dobré ráno.